Prajeme pekný deň všetkým fanúšikom hokejového klubu Dukla Ingema Michalovce a som veľmi rada, že vás môžeme privítať pri ďalšej časti z kabíny Líšok. Dnes vedľa seba vítam nášho brankára Vlada Glosára, a.k.a. Glossyho. Glossy, vítaj. Čaute, ahoj. Máš za sebou reprezentačnú prestávku, 3 dni voľna, ako si si ich užil? No, viac menej som si oddychol, nič také zaujímavé som asi nerobil. Nikde som nestihol odletieť na dovolenku, ani nič, takže tak načerpať síly na najbližšie týždne, mesiace. Ani žiaden drobný výlet, nič? No, iba za priateľkou do Poľska, ale to pracovne. Keďže ty si náš nový hráč, tak prejdeme k takému našemu tradičnému konceptu a môžeš nám povedať, ako si začal so svojou hokejovou kariérou, lebo ja som tu mala viacerých hostí a môžem povedať, že tvoj príbeh sa mi zdá taký najzaujímavejší, aspoň to, čo som počula. No, je to také zaujímavé, akože netradične som začal tak neskoro. Málo kto začal v takom neskoršom veku. Väčšinou všetci už od 4 rokov. Ako nie všetci, ale väčšina to tak má. Ja som sa k hokeju dostal až neskôr. Najprv som vlastne chytal futbal, čiže diagnóza brankár mi ostala stále. A ja som vlastne chytal hokejbal u Salesianov, čo je vlastne cirkevný taký spolok, alebo ako by som to nazval. Sa tam stretávali ľudia a tak. A prišli tam na hokejbalové ihrisko vlastne hokejisti na tréning cez letnú prípravu. A vlastne boli to dvaja tréneri, Ďoďo Kužma a Maťo Stripaj. No a dali sme sa akože tak nejako do reči a zistili, že im tam chýba brankár a tak som začal chodiť na letnú prípravu. A moji rodičia o tom nevedeli, som im to nepovedal. A vlastne v 12 rokoch som začal s hokejom. Čiže predtým som nemal žiadny kontakt, ani hráč, nič, lebo niektorí menili pozície neskôr, ale ja som celkovo začal. Čiže tam už nebolo veľa času na vymýšľanie, takže už som vedel, že pôjdem do brány. Keď vravíš, že rodičia o tom nevedeli, ako si im to povedal? No, oco sa to dozvedel od kamaráta nejakého, čo ma tu videl. Oco má také kontakty, takže on je vždy taký, že ten mekší, cez koho to vždy išli takéto ťažšie veci alebo problémy. Jemu som to stále prvom povedal, ako to skryť pred mamou. Áno, aj teraz to bolo, takže vlastne on sa to dozvedel prvý. Áno. Potom mi tie 2 týždne ďalšie pomáhal troška to zakrývať, ale a potom sme nejako zobrali mamu na večeru a mi dovolila hrať hokej. Takže a tak tvoja mamka je športovkyňa, môžeme prezradiť, že hrala za Juventu v Michalovce. Ako to zobrala ona? Ona, no my sme postavili veľmi pred hotovú vec, čiže už tam nebolo veľa východiskových oných riešení. A celkovo rodičia sa k tomu ako postavili? Mamka bola rada, že v podstate ideš kvázi v tých športových šľapajách alebo chcela možno z teba niečo iné? Lebo ako vravíš, v tom 7. ročníku začať je dosť neskoro. Akože nikdy ma nenútila do ničoho, že teraz buď to, buď to, buď tamto. To vôbec. Akože ja som skôr sám tak inklinoval k športu. Čiže už na tých začiatkoch som chodil aj na judo, aj na rôzne kružky, či futbalový, akože v škole. A potom som sa tak viac venoval judu asi 2 roky. Potom som začal s futbalom, ktorý som asi tiež hral možno 2-3 roky. A potom som sa dostal k hokeju, ktorý mi učaroval a dostal som s ním až doteraz. Ale vždy bolo tak, že škola musí byť prvorada. No. To bolo to, čo mi stále prizvukovala, ale čo mám robiť v živote, alebo nemám, nechávala vždy na mňa, alebo rodičia celkovo. A si mal vtedy nejaké vysnívané povolanie, že čo chceš byť, ani kozmonaut, automechanik? Vysnívané povolanie som asi nemal, ale som to stále nechával. Ako páčili sa mi športovci celkovo, akože že proste ukazovať na ihrisku to, čo a robí vlastne ten človek to, čo ho baví. Takže to sa mi akože tak páčilo. Ale nemal som asi v detstve také, že chcem byť smetiar alebo takéto policajt. Skôr som to nechával tak plynúť, ale potom už ako som začal s hokejom, tak už som sníval o tom sa raz s ním aj živiť.
Začínal si teda v tých 12 rokoch, čiže asi máš svoje začiatky v celkom dobrej pamäti. Vieš nám o nich niečo porozprávať? Lebo takisto som si zisťovala, aký si bol. No, bolo to ťažké, keďže korčulovať som nevedel moc. Akože no, na nejaké verejné korčulovanie som bol, ale tak na hokej treba iné špecifikácie korčulovania a parametre, ako sa iba tam voziť na verejnom korčulovaní. Takže začiatky boli ťažké, keďže už všetci moji rovesníci mali predo mnou náskok, viacročný alebo menejročný, ale väčšina mala predo mnou náskok, takže nebolo to ľahké. Ale snažil som sa to dohnať, mal som aj vlastne individuálne tréningy aj s Jožkom Kužmom, ktorý mi akože pomáhal. A no, nešlo mi to stále podľa mojich predstav. A podľa mojich možno hej, ale trénerov asi nie. Ale tak bavilo ma to a snažil som sa, aby to bolo stále lepšie a lepšie a tak nejak to vyšlo. V podstate aj Jožko Kužma sa vyjadril na tvoju adresu, že za začiatku si bol nervák veľký, že si často buchol hokejkou, keď ti niečo nešlo, ale že práve možno vďaka takej tej tvojej vytrvalosti a odhodlaniu si to dotiahol až tam, kde si v podstate dnes. No je to tak, akože ja neznášam prehrávať, alebo keď mi niečo nejde, to tiež nemám rád. Takže preto nerad hral bowling, lebo mi to až tak nejde a neznášam prehrávať. Potom som nervózny iba z toho, ale no, akože je to taký forma takej tej víťaznej mentality, aj keď nie je to dobré ukazovať a dávať najavo, ale možno to ma posunulo a ako tie roky išli, tak som aj to obmedzil alebo vytlačil z toho svojho chovania po hokeji. A aj to mi vlastne pomohlo, ale myslím si, že na začiatku ten chtíč a to, že som nechcel prehrať, nechcel dostať gól, a tak preto som aj buchal, aj keď to možno vyzeralo zle. Mal si v tom čase nejaký brankársky vzor? Ja som chcel hrať hokej a ešte predtým ako futbal. Lenže mama mi zakázala moja, takže... Ale chcel som hrať, chcel som byť hráč. Potom išiel na STVčke ešte, dokument o Vladovi Dzurilovi, kde vlastne spadol na rozcvičke a sa tam smiala z neho celá kanadská arena a on vlastne nedostal gól a Československo ešte tuším vyhralo 1-0 vtedy. A tak odtedy som si povedal, že chcem byť brankár. Tak to bol asi taký prvý, že štarter taký, keď sa to tak vo mne zlomilo, že chcem byť asi brankár, že sa mi to páči, to povolanie. A tie vzory sa menili asi podľa toho, aké boli trendy. Veľa brankárov aj skončilo odtedy, kto akurát bol hviezda, dajme tomu v NHL, lebo asi všetci majú v mladosti z NHL, proste z tých najlepších líg také vzory, takže to sa menilo. Môžeš povedať nejaké mená pokojne? Tak teraz je to asi Andrej Vasilievský. Ten dokazuje už niekoľko rokov, že proste je topka na svete. A keď som bol mladší, tak jasne bol to Jaro Halák a tak, no, asi oni dvaja ma tak napadnú. Keď sa vrátime naspäť k začiatkom tvojej kariéry, začínal si v Michalovciach, potom si bol v Nitre, pochodil si aj Nové Zámky, Kežmarok, Humenné, Martin a si opäť v Michalovciach. Ako si spomínaš na svoju kariéru ešte v tých nižších ligách, nie v extralíge? Tak ono, každé to pôsobisko mi niečo dalo. No, či už keď som vlastne bol tu v Michalovce a chodil som do Kežmarku, do druhej ligy, je to amatérska súťaž, ale pre brankára to je stále ten istý princíp, hej, čo znamená chytiť puk. Že pre mňa bolo dobre, že som vlastne chytal aspoň niekde, lebo ak by som nechytal celý rok, tak to by bolo strašne ťažké, lebo bez tej zápasovej praxe to nemá význam viac menej. Hej, to je prečo hrá ten človek ten hokej, kvôli zápasom, nie kvôli tréningom. Takže tak, potom som vlastne stade to znova chodil na striedavé štarty do Humenného. Oni boli ako nováčik, čiže nebolo to tam úplne ľahké, ale znova som chytal. A vlastne moje posledné pôsobisko, kde som zažil vlastne aj nejaký taký úspech a kde som vlastne bol plnohodnotná jednotka obi dva roky a chytal som viac menej skoro všetko. Hej, takže to mi asi dalo najviac.
to ma posunulo strašne ako brankára a ako človeka. Tam mi pomohli s veľa vecami. Dali mi tú príležitosť sa ukázať. A to je asi také, na čo budem spomínať, že to ma tak odrazilo do takého väčšieho hokeja. No. Vlastne aj minulú sezónu v Martine si mal 93% úspešnosť zákrokov. Myslíš si, že je to to, čo ti zaistilo miestenku v Extralige? Tak ono aj po tej prvej sezóne v Martine som už mal nejaké ponuky, ale mal som podpísanú zmluvu ešte na jednu sezónu. A myslím si, že čísla akože sú jedna vec, ako nejakú hranicu by ten brankár mal stále dosahovať, ale nie vždy to je výpovedná hodnota o tom brankárovi, hej, čiže myslím si, že ak klub má záujem o nejakého hráča alebo brankára, tak by si ho mal naštudovať, zistiť parametre, ako aké góly dajme tomu dostáva, lebo ak proste mu nepomáha obrana, tak nevždy sa to dá. Ale určite treba mať nejaké čísla, lebo bez toho by nikoho nikde asi nezobrali. Ja mám takú jednu metaforu, tak by som to povedal, takú vtipnú na akože percentá alebo štatistiky, že štatistiky sú ako bikiny, že veľa odkrývajú, ale to najhlavnejšie, to, aký je ten brankár, to zakrývajú. Takže. Múdro hovoríš. Čo sa týka tých ponúk, ktoré si spomínal, mal si ponuky od viacerých extraligových klubov, keď môžem prezradiť, prečo si sa rozhodol práve pre Michalovce? Tak Michalovce sú moje rodné mesto. Mali vlastne záujem o mňa už skôr, takže sú tu výborné podmienky a aj skladalo sa tu dobré mužstvo, takže aj taký rýchly kontakt od pána Mašlonku, to bolo asi také, čo rozhodlo. A aké to bolo pre teba ísť do tímu možno ako dvojka, keď vieš, že jednotka tu je Stanoš Korvánek? Taká silná jednotka, keď môžem povedať. Tak ja som vedel, že proste z prvej ligy sa ma nikde nezoberú ako jednotku brankára, čiže a chcel som sa už posunúť, lebo som cítil proste, že sa potrebujem posunúť ďalej. A ja som do toho išiel s tým, že proste spravím maximum preto, aby som bol čo najlepší a aby keď pôjdem chytať, aby som ukázal, že na to mám, aby som si proste vyslúžil ďalší zápas a potom ďalší a ďalší, možno väčšiu dôveru u trénera. A snažím sa neriešiť veci, ktoré neviem ovplyvniť. Ja neviem ovplyvniť, či ma tréner dá chytať, alebo ako bude hrať mužstvo, alebo takéto faktory. Proste ja im bolo ovplyvniť to, ako som pripravený na ten zápas, alebo celkovo na sezonu. To sú veci, na ktoré sa ja pozerám a snažím sa robiť všetko najlepšie, ako viem. Zatiaľ máš túto sezónu odchytané dva celé zápasy, jeden z časti. Ako hodnotíš zatiaľ svoje pôsobenie u nás v Dukle? Tak mohlo by to byť samozrejme stále aj lepšie, ale aj horšie. Že ja som sa cítil dobre v tých zápasoch, akože jediné, čo ma tak mrzí, že sme nevyhrali. To je asi, každý chce vyhrávať, nikto nechce prehrávať. Ale myslím si, že som vyslal taký signál, že áno, som tu aj ja a že môžem chytať, keď ma tam dajú. A možno si vypýtal tak viac priestoru v bráne. Od fanúšikov upadla jedna veľmi zaujímavá otázka. Ty si stále tak pozitívne naladený. Odkiaľ berieš tú energiu? Aj keď sa možno nevyhráva. Neviem. Myslím si, že tá negatívna energia proste a tak celková nálada by tomu nepomohla určite. Ako niekde vo vnútri ma to štve, to je jasné, ale ak niekto je skúsen negatívny, tak to on to tak možno nemyslí, ale to vysiela proste aj na ostatných ľudí. A keď sú takí šatní piati, tak potom aj tí ďalší 20 sa do toho dostanú. Takže snažím sa proste, aj keď nechytám, dajme tomu, tak robiť tú pohodu v kabine, takú pozitívnu energiu. A neviem, ako pracoval som aj s mentálnym trénerom v Martine. Máme za sebou sériu prehier. V čom možno vidíš ty príčinu, že je to tak? Tak keby sme vedeli príčinu, podľa mňa, tak už by sme neprehrávali. Akože všetci si dávame takú otázku v šatni. Vtedy, keď nám to tak šlo, keď sme boli všetci sebavedomí a išlo nám to tak povedať ľahko, lebo keď sa darí, tak sa darí. No, tak
vtedy sme si to trošku pokašľali svojou vlastnou nedisciplinovanosťou, kde sa prehralo pár zápasov a to sebavedomie sa postupne znižovalo. A teraz si myslím, že hlavne posledné dva zápasy, že väčšina chlapcov fakt išla naplno, ale proste keď sa nedarí, tak to není úplne také ľahké sa z toho dostať. A to pochopí podľa mňa iba človek, ktorý športoval. Takže budeme pracovať na tom, teraz cez reprepauzu troška možno mentálneho oddychu nám pomôže a budeme pracovať na tom, aby to už bolo iba lepšie. Máš nejaký hokejový sen, ktorý by si chcel splniť ešte, či už v Dukle, alebo v tvojej celkovej kariére? Hokejový sen, asi taký základný, čo mám, je nejaký ten štart v reprezentácii. Čo si myslím, že pri nejakej možno vydarenej časti sezóny nie je až také nereálne, keďže väčšinou mladých brankárov, ktorým sa darí a chytajú tak v extralige, tak dostávajú šancu. Čiže to je asi taký ten najzákladnejší sen. A od toho už by sa asi odvíjalo aj všetko ostatné. Určite sa raz presadiť ako jednotka tuto. Mám pre teba nachystanú aj otázku z kabíny. Vidím tvoj zdesený výraz tvári. Mám sa ťa opýtať, či ťa prirovnávajú k nejakému brankárovi? Ježišmaria. No, prirovnávajú ma. Neviem, ani kto sa toto opýtal, lebo viacerí ma takto prirovnávajú. No, že povedz ku komu a prečo? K Tomášovi Vošvrdovi. Najprv kvôli môjim zákrokom s lapačkou ako z 90. rokov. Asi tak troška robím pohodu a srandu s chlapcov. Pohodu aj škorví môj brankárskému trénerovi, lebo je to také, že sa na tom radi zabávajú. No a naposledy, keď som sa oholil na Movember, tak tiež padlo také prirovnanie, že vyzerám ako vo Švec. Tak aj teraz máš taký movemberovský zostrih, ale je fajn, že si to držíš, že ideš takto aj s týmto trendom. Teraz pár otázok z kabiny, aby fanúšikovia zistili aj takú tú vašu stránku. Vedľa koho sedíš? Vedľa Škorvího a vedľa Santiho, Santosa. Kto je podľa teba z kabiny najväčší bordelár? Najväčší bordelár? Ty kokos, to je ťažká otázka. A poviem, že Milan Píšoja. Najmladší? Podľa mňa je. Kto je podľa teba najväčší zabávač? No to bude buď Sujky, alebo Sujky je taký jeden z tých adeptov, zabávačov. A občas sa každý pridá. No. Kto toho v kabine najviac zje? Kto je najväčší jedák? Ja. Naozaj? Myslím si, že ja. Ale ešte aj Miro Macejko celkom ľúbi jesť. Keď už sme pri tom jedle, čo je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Fú, to je ťažká otázka. Akože mal by som veľký súboj medzi burgerom a pizzou. Takže to je veľmi ťažké u mňa vybrať jedno. Aké je tvoje obľúbené miesto alebo mesto, kde rád možno chodíš, relaxuješ, oddychuješ? Miesto. Akorát chodím na kavičku. To by som povedal asi Friends, tu v Michalovciach. A mesto, nemám také, rád spoznávam nové, takže ak už cestujem mimo toho miesta, kde bývam, tak väčšinou sa to asi neopakuje, okrem Košíc. No. Povedal si, že rád chodíš na kávu vo voľnom čase. Čo ešte najradšej robíš vo voľnom čase? Rád čítam, rád si zahrám Call of Duty a varím. A rád varím. Alebo? A čo? Čo vieš uvariť? Všetko? Všetko možno. Alebo čo rád varíš? Rád varím cestoviny. A neviem, všeličo. Čo ma napadne, čo nájdem na Instagrame, čo mi vyskočí. Takže tak. Rád skúšam nové veci. Spomínal si, že rád čítaš. Možno pre fanúšikov nejaký tip knižný? Knižný tip? Fú. Alebo akú knihu máš ty rád? Tak ja mám rád Harryho Pottera. Toho mám prečítaného. A neviem, kadečo, ja niekedy idem do knihkupectva a pozriem, aké knižky sú na zľavu, ktoré sa mi páčia. Teraz čítam jednu o meditácii, takže tak. Najobľúbenejší film alebo seriál, ktorý by si možno odporúčala našim fanúšikom? Film som už asi povedal aj tou knižkou. A za mňa seriál najlepší, ktorý si viem pozrieť stále dookola a stále ma baví, tak je asi Dva a pol chlapa.
A ešte nejaká tvoja obľúbená hudba? Pesnička, kapela, niečo, čo rád počúvaš? Hudba? Fú, to je veľmi ťažké. To ja počúvam všetko. Od ľudoviek, po horky, že slíže, po rap, po nejaké motelovky, vypaľovačky. Minule tu bol Peťo Kudelka a on vravel o nejakom fínskom pope, že momentálne si to ide, že to je jeho obľúbené. No, tam som sa akurát ešte nedostal. To neprebádané územie. No, ale okrem toho fakt asi všetko. Spomínal si, že hráš aj tie počítačové hry, čiže najobľúbenejšie je... Call of Duty. Hráš aj s nejakými našimi spoluhráčmi? Alebo teda viem, že minulú sezónu som to mala ako hostia Peťa Galamboša. A... No, s Peťom sme hrali. On už teraz menej hráva, neviem prečo. Tak dúfam, že to uvidí a trošku si vstúpi do svedomia. Peťo, pozdravujeme. Čau. A z terajších... Nie. Väčšina asi nehráva. Ale tak z minulých pôsobisk hrávam s chalami, som aspoň tak s nimi v kontakte, no. Super. To je z mojej strany všetko, Glossy, ale ešte predtým, než skončíme, tak jedna taká milá povinnosť zo všetkých tých otázok, ktoré padli v komentároch. Vieš vybrať nejaké dve, ktoré si zaslúžia lístky na najbližší domáci zápas? Nie je problém. Tak poď na to. Povedz nám, koho si si vybral a prečo si si ho vybral. Takže prvý, Daniel Berezňanin. Áno. Vybral som si ho, lebo mal príjemnú otázku aj s pekným odkazom na konci, že nám stále verí a že si nič zle nepripúšťa. Takže to je prvý. To je super, tak ako si spomínal, tá hlava musí byť nastavená. Presne tak. Na tú víťaznú mentalitu. A druhý šťastný výherca? Miroslav Bereš. A jeho otázka bola? Kto ma priviedol v hokeju a kedy sa rozhodol, že bude brankárom. Takže vlastne tu padla a bola to zaujímavá otázka podľa mňa. Takže preto. Super, Glossy, ja ti ďakujem veľmi pekne. A teraz už naozaj posledná požiadavka od nás. Aj ty sa môžeš podpísať na našu podpisovú stenu. Ďakujem. A kde? Kdekoľvek. Môžeš si vybrať. Tak, nech to není roztiahnuté. Veľa. Peťa Kudelku. Ako domáci odchovanec hokeja. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie a budeme vám fandiť aj naďalej. Ďakujem. Ďakujeme a pekný deň. Ďalší super vypadol.